Ahojte babi a vítajte pri ďalšom týždni s Clipping. Tentokrát vám ukážem, ako spraviť tieto nádherné vlny a to len s použitím žehličky na vlasy, no tak dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Tieto vlny si môžete urobiť aj na svoje vlastné vlasy, no ja použijem príčesky. A samozrejme si nezabudnite vlasy nastriekať ochranou pred teplým vzduchom, pretože inak si ich úplne poškodíte. Táto je na žehlenie, no skvele funguje aj na natáčanie vlasov. Spravím si žehličku, ja ju väčšinu nastavujem na 160 stupňov alebo viac. A vlasy si rozdelím na dve sekcie a jednu si dám dozadu. Teraz zoberiem malý prameň vlasov, v ktorom sú aj moje vlasy, aj vlasy s príčeskou. Otočím ich okolo žehličky a pomaly žehličku začnem ťahať smerom dole. Tak a tento istý proces už iba zopakujeme na všetkých vlasoch. A ak sa vám natočenie so žehličkou nepodarí hneď na prvý pokus, nezúfajte a skúste to znova, pretože ani mne sa vždycky nepodarí úplne vlasy si natočiť hneď po prvom prejdení. Tak a tu je konečný výsledok, mne sa tieto vlny strašne páčia a dúfam, že sa páčia aj vám. Ak ich vyskúšate, nezabudnite mi poslať fotku, určite ma to poteší. Tak to by bolo odo mňa na dnes všetko, dúfam, že sa vám toto video páčilo, tak ahojte!